Miška, Miška! A ty čo si sa už pustila do toho upratovania? Veď ešte program neskončila, ty už tu vyháňaš takouto metlou našich hostí z pódia. Jak neskončil? Však je sobota, ja potrebujem upratovať, ja na to nemám vôbec celý týždeň čas. Počkaj, u vás sa len v sobotu upratuje? No tak ja upratujem každý deň, ale tak najviac upratujem v sobotu, vieš, lebo to je hrozné, vieš, lebo na všetko som úplne sama, vieš, že deti tie do školy, potom sú furt na fotbalovom ihrisku, ten môj muž akože furt... Akože čo, no tak teraz môžeš len mužovi povedať, že furt za klavírom, pretože a muž ti nepomôže, veď ešte aj jednu takú pesničku mu spieva, že keby si ty milý vedel, koľko do soboty nediel. Však to je to, pomáha mi, ale akorát tak zdvihne nohy, vieš, keď ja pod ním potrebujem povysávať, keď sedí celý čas za klavírom, vieš, akože on absolútne inak nič. Poviem ti jednu vec, doniesol mi zo záhrady taký nejaký kvietok a povedal, že toto musíme nechať zaštepiť, vieš, v pohári a potom to zasadíme. Hádaj, ako dlho to už máme v tom pohári. Rok? No tak zase tak dlho nie, ale máme to tam už asi štvrť roka. No ale zase vieš, máš študovaného muža, ani neviem, koľko škôl on vlastne vyštudoval, tak si treba takých mužov zase vážiť, vieš, lebo aj muži sú dôležití v živote každej jednej ženy, či? Nemám pravdu? Ale áno, vieš čo, ja mám ale to šťastie, že mám ešte jedného veľmi dobrého kamaráta, volá sa Stanko Klamo. On robí fakt všetky práce, ktoré by mal robiť môj muž. Na to by som sa inak tvojho muža aj rád celkom opýtal. Janko, poď k nám, Janko. Janko je tam. No, Janko, tak aká je teda pravda? Poď sem k nám, poď sem k nám. Nepomáhaš jej s upratovaním? Pomáham, ja aj k tomu zahrám. Aha, lebo ja som pozeral, že na čo si ona pripravila takúto špeciálnu metlu. To je nejaký novší model pre vás? To je úplne ten najnovší model, áno. No, ale keď sme pri tom upratovaní, tak naozaj teraz, aká je tá deľba práce u vás vlastne v rodine? Kto sa o čo stará v tej rodine? Janko? Tak na mne sú paradoxne ostali také, že raňajky, občas obedy, večere deťom. A ona potom to tam poutiera, lebo ja to nevidím, tie omrvinky, čo ona všetko vidí. No, ale aby toho nebolo málo, tak Janko má pre teba dnes jedno špeciálne prekvapenie. Pretože Janko si pre teba niečo pripravil a ja mu teda odovzdám slovo, to teraz aj Miška je zaskočená, pretože pôvodne tu mala ísť jedna pesnička, ktorá sa volá, že Pohádkový dům, Rozprávkový dom, ale nepôjde táto pesnička, pretože Janko mi prezradil, že jedno špeciálne prekvapenie pre teba má nachystané. Tak Miška, drž sa, toto bude veľmi pekná vec.